Tak som to poslal na súťaž do Británie. No a vlastne skladbu Rebel, ktorú mám ako svoju vlajkovú loď, tak ohodnotili plným počtom bodov a v podstate ju zaradili do svetovej hitovej kategórie. Klasika, slovenské médiá to hrať nechceli. Stále sa mi páčia, Dave Grohl, veľká to osobnosť, bubeník Nirvány a teraz Foo Fighters. A tí chlapi majú ozaj hlasy, ako keď lev zareve v púšti. Vítajte v podcastoch Náš Zemplín.sk. Som rád, že nás sledujete cez YouTube, v kanáli Náš Zemplín, takisto cez Spotify, podcastov Náš Zemplín.sk. Mojím dnešným hosťom je vynikajúci hudobník, spevák, autor jedného úžasného projektu Nirvana Revival, ktorý patrí k najlepším na Slovensku alebo v širokom okolí. Či je to tak, o tom sa porozprávame o chvíľočku. Som rád, že do štúdia prijal pozvanie Laco Jakubčiak. Laco, vítaj. Ahojte, ďakujem, ahoj Vlado. Podcastov Náš Zemplín. Tak spomínal som ten projekt Nirvana, začnem od toho, čo ľudia poznajú možno. Ano. Prečo Nirvana? Prečo Nirvana? Ja keď som začínal ako muzikant, tak mojou takou najväčšou inšpiráciou a najobľúbenejšou kapelou boli The Beatles. Ano, som ako 4-5 ročný vyrastal. A potom celá tá rocková scéna, ako pubertiaci sme fungovali na Tublatanke, na všetkých takých rockových záležitostiach ako Iron Maiden, ja som osobne mal veľmi rád Megadeth. A potom po tých metalových záležitostiach nastúpila Nirvana a bolo to obdobie môjho života, kedy tie veci, o ktorých možno pojednával Kurt vo svojich textoch, aj tá muzika, tá dravosť tej muziky, energia a to celé také sexy fluidum okolo toho ma tak oslovili a spontánne som si začal tie veci hrávať a spievať, takže páčilo sa mi to. A mne sa páčilo to v tvojom prevedení, ti do toho skočím, pretože keď som vás videl a počul, tak naozaj to bolo skoro jednak jednej. Aj farba hlasu, aj vlastne tie aranžma boli vychytané. Nemám to napočúvané samozrejme do bodky, ale mal som pocit, že som na koncerte Nirvány. Takže v podstate ide to tak z teba, alebo chcelo to nejaký tréning, tak toto nacvičiť, aby to bolo také verné? Ja myslím, že prirodzene, pretože tá Kurtová emocionalita mi je dosť blízka a to, ako on skladal tie pesničky, ako mu to prichádzalo na ten pliac, tak mi to bolo také prirodzené úplne. Takže s tým nápadom sme prišli potom neskôr, keďže sme sa snažili robiť vlastnú muziku. Vieš dobre, ako to je. Robíš sám krásne pesničky, nahrávaš u kvalitných ľudí. Krásne to je. Počúvam to, registrujem to a podporujem ťa a tiež chcem, aby si to dotiahol čo najďalej. Vieš, aké to je ťažké. Takže okolo toho sme sa motali. Chceli sme osloviť aj nejaké vydavateľstva, potom sme s nimi boli aj v rokovaniach a keďže to nie je také jednoduché, ako sa na prvý pohľad zdá, chceli sme hrať, nechceli sme sa vzdávať, nechceli sme nikdy hádzať flintu do žita, tak sme si vybrali taký projekt, ktorý by mohol trošku tú kapelu ťahať, aby sme stále mohli byť v éteri, ako sa hovorí, v tom aspoň klubovom. Takže určite kluby na Slovensku takmer všetky a v Čechách, chcem tam Maďarsko, Poľsko a Rakúsko sme si obehli, takže na to, aby sme hrali, aby sme fungovali, aby sa niečo dialo, pretože aj tie peniaze, ktoré sme potom zarábali, v tých najlepších rokoch to bolo ozaj veľmi pekné a tučné honoráry sme brali niekedy. Kde ste všade hrali? Asi najkrajšiu šnúru sme mali v Dánsku, kde som pracoval ako lekár a tam nám v podstate jeden chlapík, ktorý sa do nás obul, nám vybavil peknú šnúru koncertov po celom Dánsku a bol som veľmi milo prekvapený, ako tam ľudia reagovali. Aj reagujú na rockovú muziku, fakt je to spontánne, vidno, že to majú radi, že prídu a tešia sa. Ja som spomínal, že v úvode, že to je jeden z najlepších projektov Nirvana Revival. Neviem, či som to niekde čítal, alebo len tak subjektívne som to ja zhodnotil. Boli ste aj na nejakej súťaži, alebo máš nejaký feedback ty, lebo viem, že tých revivalov je viac. Ako vás hodnotili ľudia, fanúšikovia? Hovorí, že tá odozva bola fajn. Neboli sme nikdy na nejakej súťaži, ale viem z reakcií ľudí, že sa im to páčilo. No ja
Ja to beriem stále tak s pokorou, predsa je to kópia, je to revival. Aj keď tú energiu z toho originálu zažívame stále, či robíme tú tichú akustickú verziu, alebo potom tú rockovú verziu. Niekedy sa nás pýtajú, že nie je to pre vás taká nuda stále hrať to ešte tisícikrát tú istú skladbu. Nie je to, lebo tam sám vieš, že v niektorých pesničkách, alebo aj v kapelách, v tvorbe tých kapiel je niečo také metafyzické, alebo niečo také zvláštne, niečo, kvôli čomu tam stále ideš, čo ťa pritiahne, čo chceš zažiť znovu a znovu. A tam tá sexy energia v tej Nirváne určite je. Za každým je z toho publika asi iný náboj, iná energia. Áno. A tá je neopakovateľná, hoci skladby sú asi tie isté. Áno. A chceš tým dosiahnuť nejakú metu s týmto projektom, alebo... Nie. Je to o tom, že máme z toho radosť, baví nás to. A keď môžem spomenúť jeden taký highlight, ktorý sme mali, ozaj taký pozoruhodný, tak to bol ostrovný festival Enhol v Dánsku, kde sme šli loďou, takže bolo to také exotické pre nás celé a hrali sme tam okolo polnoci. Bolo tam pár tisíc ľudí, neviem presne, to by som kecal, ale tá atmosféra bola super, dvakrát nás pozvali naspäť, takže aj ten organizátor sa k nám postavil tak, že bol veľmi ústretový a veľmi dobre sme sa cítili, takže to bol taký možno jeden z vrcholov toho, čo sme s tým revivalom zažili. Máte veľa ponúk? Máte veľa ponúk na ten revival na Slovensku? Teraz v poslednej dobe celkom aj dosť. Naposledy sa nám podarila tá Bohémia loď na Domaši. Z toho sme boli veľmi šťastní. Tak keďže nám to robil profík a fakt akože ďakujeme veľmi pekne Matúšovi na všetky strany, lebo bolo to cítiť, že to robil profesionál, tak hralo sa nám veľmi dobre, krásne sme to mali pripravené, dostatok času, komfort. Super, ďakujeme. Dobrý zážitok. OK, dobre. Ty v podstate máš vlastnú tvorbu, s tým si aj chcel uspieť a preraziť, aby si nemusel hrať Nirvánu, dajme tomu. Ako ľudia reagujú na tento repertoár, respektíve je možnosť si zahrať ho niekde, alebo je to skôr také, že si niečo zahráš a sem tam, keď teda nahráš a sem tam to niekde predstavíš? Je tu taká možnosť, tým, že sme to naviazali na Nirvánu, tak dokážeme si spraviť sami aj predkapelu. Vieš to prepojiť. Áno. A potom sporadicky sa nájdu také záležitosti, že nás zavolajú zahrať na nejaký festivalik alebo niekde, kde si niekto pozrel na YouTube nejaké videá a sa mu páčili. Ja som trošku chcel skúsiť aj to ohodnotenie tých skladieb, ako by to vyzeralo vonku, tak som to poslal na súťaž do Británie. No a vlastne skladbu Rebel, ktorú mám ako svoju vlajkovú loď, tak ohodnotili plným počtom bodov a v podstate ju zaradili do svetovej hitovej kategórie, z čoho som bol prekvapený, ale bol som z toho nesmierne šťastný, pretože samozrejme z gitarový mák Jimmy Cimbala mi nahral gitary, ktoré ja som mal v hlave, ale bohužiaľ v prstoch už nie. Takže vďaka nemu sa to celé uskutočnilo. Poslal som tú pesničku a zaujímavé bolo to, že aj napriek tomu, že získala aj certifikát mám od toho, že získala také vysoké umiestnenie, tak klasika, slovenské médiá to hrať nechceli. A čo to je za súťaž? Trošku nám ju približ, respektíve ten rebríček. The British Songwriting Contest, tam z celého sveta vlastne ľudia posielajú pôvodnú tvorbu. Zasada tam nejaká komisia, ktorá ohodnocuje tie skladby a vyberá ich a posúva do ďalších kôl. Čiže sedia tam renomovaní odborníci na muziku. Tak to ma trošku aj povzbudilo, aj mi povedalo, že to, čo robím, asi nerobím celkom zle. Hej. Takže myslím si, že máš podobné skúsenosti, pretože aj z tvojich pesničiek vidno kvalitu, aj textársko, aj muzikantsko, aj krásne to spievaš. Ďakujem. Takže vieš, ako to je. Tak, lebo niekedy človek si myslí, že dobre, mnoho ľudí ti povie nejaký iný názor, alebo že tie veci možno niekoho nezaujímajú. Ja som v podstate teraz na takej úrovni, že hoci by to nezaujímalo nikoho, stále si tie pesničky budem robiť, pretože mňa to naplňa a je to ako závislosť. Proste musíš to robiť, musíš to zo seba dať, veď to asi poznáš tiež. Takže
píšem si, alebo teda vymýšľam si, a ja to neberiem až tak vážne, že si skladám nejakú muziku, ako pozovať v roli nejakého hudobného skladateľa, to je bolo asi smiešné, ale ja si vymýšľam tie pesničky a vymýšľam si texty. Pri gitare. Áno, pri gitare, alebo keď ma niečo napadne. Čiže najprv melódiu, potom k tomu text robíš, alebo opačne to robievaš? Vždy je melódia najskôr. A veľmi dobre sa mi vymýšľajú veci, melódie aj texty, keď som vonku v prírode na dlhých prechádzkach, alebo cesta autom, keď šoferujem na dlhé trate, vieš, vtedy príde tá monotónnosť, to také iný level, iná hladina a vtedy to tak spontánne prichádza. To máš dobré, ja texty písať neviem. Ja ich stále dám napísať, že chcem o tom a o tom. A ja som si to myslel a práve preto, aj keď sme mali krst tohto albumu Mirage, tak v podstate my sme boli ako puberťáci zalúbení do Tublatanky, tak som si dovolil osloviť Pála Horváta, či by nebol taký láskavý a nepokrstil to CD-čko, tak prišiel a zhodou okolností potom prišiel aj Martin Sarváš, textár Tublatanky a tam som mu spomínal, že ešte na vysokej škole, keď som bol, takže som bol u neho za ním teda prosiť ho o nejaké texty, či by sa na to nemrkol. No vtedy to dal nejakým asistentom a tak to aj vyzeralo potom ten výsledok, takže ja viem, viem, že on má na starosti, ale mal vtedy veľa áčkových skupín, takže chápem to. Ale vieš, každá minca má dve strany. To, že niekde neúspeješ, znamená to, že ťa to nakupne ťa to iným smerom. A tak som si začal písať tie veci sám. A je to krajšie v tom, že keďže aj sám som najviac miloval a vždy milujem hudobníkov, muzikantov takých, ktorí si urobia aj muziku, aj texty sami. Je to tvoja výpoveď. Je to tvoja, to, čo ty cítiš, ako sa vieš prejaviť, ako to vieš odprezentovať, ako to vieš nakreovať. Je to o tebe. To je super. Klobúk dole pred tebou, že takto to vieš. Snažím sa. Dať zo seba, nájsť tie správne slova, aby to na tú hudbu sedelo. To obdivujem na textároch. Ja keď som urobil len tak pár zmien, nejaké slovička, keď sme už priamo pri nahrávaní len dotvorili, ale ináč akože tie texty písali textári. Čo to je za CDčko? Aké pesničky sú na ňom? Skús nám niečo o ňom povedať, kto sa každý na ňom podielal. Áno, toto je taká akustická platnička. Robil som to s Jimmym Cimbalom u neho v štúdiu a je to zaujímavé z tohto dôvodu, že je tam nahratých 10 vecí a spojil som tú hudbu s obrazom, teda s maľbou a moja Zuzka mi namaľovala obrazy a vlastne celý bukletík spravila, nafotili sme tie obrazy a texty pesničiek sú vlastne... Manželka. Áno, v tom CD-čku, takže sme sa tešili z tohto počinu obidvaja, pretože mám rád, keď sa, tak ako to robili niekedy The Doors, ktorí sa píšili tým, že urobili fúziu viacerých druhov umenia a keďže pri prvom som spojil, alebo som sa snažil spojiť trošku takej poetiky s muzikou, kde som urobil svoje vlastné textiky v slovenčine. Táto Mirage je v angličtine, to som si dal záležať na tom a snažil som sa urobiť kvalitne tie texty, aj som si ich dal pozrieť Američanovi. Ešte v angličtine. Takže toto, no. A tešili sme sa z toho, lebo jej maľby, moja muzika, dali sme to dokopy a pekný. Taký... Ste si urobili radosť. Áno, sme si urobili radosť. O čom je tá tvoja muzika? O čom skôr myslím, vieš, aká atmosféra chceš, aby z nej išla? Máš, keď tvoríš, máš predstavu o tom, ako to má znieť? Alebo v podstate v štúdiu, čo sa z toho vykľuje, tak akože čakáš, čo sa z toho vykľuje? Alebo máš predtým už predstavu? Nie, ja prichádzam s kompletnou predstavou stále. To sa aj producentom dosť páči, že prídem už s kompletnou skladbou. Možno sa tam zmení 1-2%, ale vízia je jasná. Viem, čo chcem, ako to má znieť, v hlave to počujem. Takže niekedy sa to dá urobiť, niekedy to nie je do takej miery možné, podľa toho, s kým robíš. Robíš, teda máš stáleho producenta, alebo ten tým ľudí, s ktorými robíš, že stáli, alebo obmieniaš si tých muzikantov, ako funguješ? Tak kapelu mám stálu a veľmi dobre sa mi robilo s Jimmym Cimbalom teraz, ale keďže
sa mi narodil synček, Lacko, takže viacej to centrujem teraz na východ a v Košicách mám výborného producenta Ďura Ivana, takže s ním robíme spolu teraz a páči sa mi to, je to fajn. Teším sa z toho. O čom sú tie texty teraz? V podstate máš aj ty nejaký taký že vývoj, že na obdobia nejako reaguješ na spoločenské dianie alebo na svoje nejaké životné cykly? O čom? Je to zrkadlo toho tvojho života? Hej, sú to aj introspektívne veci, trošku také popisujúce možno moje pocity, moje zážitky, môj tok nejakých emócií. Ale rád píšem aj o konkrétnejších veciach. Trošku som sa, keďže nie je mi celkom ľahostajné to, čo sa deje s našim národom, tak sme urobili zo pár vecí na margo takej politiky, hej, trošku, ale v tom takom šate, aby to nebolo až také ostentatívne. Ale ináč táto prvá platnička, táto Luna je v slovenčine a tá je charakteristická tým, že je tu 27 mojich textíkov. Hej. Zase sa to nehrá na nejakú veľkú poéziu. Je tu 27 textov, symbolicky, lebo som to venoval klubu 27, čiže tých muzikantov, ktorých ja mám veľmi rád. Hej, Jimi Hendrix, Janis Joplin, Kurt Cobain, hej, Jim Morrison a tak ďalej. Takže tam sú skôr také ešte z takého mladšieho obdobia, možno romantickejšieho, by som povedal. Je tu viacej takých vecí o láske, o takých nejakých, o takom mojom prežívaní. Prečo je toto v slovenčine a toto v angličtine? Chcel som to takto urobiť, áno. Tu sú rockovo nahraté pesničky s celou kapelou. Tu je to také pokojné. A zase tú ďalšiu platničku, ktorú mám už v hlave, tak robíme v slovenčine a zároveň aj v angličtine, takže to bude aj. Anglicky, pretože v podstate som strávil dlhé roky v Severnej Amerike. Angličtinu americkú ja milujem. Hej. Teraz, čo si tam robil? Ak to nie je tajemstvo. Nie, určite nie. Tak po takom prvotnom zabehnutí som si urobil 2 kapely, s ktorými som hrával. Takže som sa dosť venoval muzike a hrávali sme všelijaké možné akcie od klubov cez záhradné party, cez narodeninové party. Párkrát sme boli aj na nejakých zásnubách a festivalíky také miestne, lokálne. Ja som žil v Jersey, takže tam sme si to pohrali. A túžil som vždy lektorovať angličtinu, takže snažil som sa to nejak sklbiť aj so svojou profesiou a teraz sa mi zdá, že som dosiahol taký rovnovážny stav, kedy to tak pekne, myslím, že chvála Bohu funguje. Čiže teraz v podstate venuješ sa aj tomu lektorovaniu? Áno. Aj tam si získal skúsenosti, oťukal si sa, naučil si sa dobre reč, vybrúsil si. Áno. Zase v Dánsku som získal tie psychoterapeutické zručnosti, ktoré teraz využívam. Takže... Ty si vlastne aj lekár, to som nepovedal. Áno. Takže venujem sa psychiatrii ďalej, hlavne tej psychoterapii, kde v podstate dokážeš veľmi dobre ľuďom pomôcť, keď o to stoja, keď chcú. Ako sú na tom s duševným zdravím Slováci? Tak, myslím, že vzhľadom na to, že zažívame takú, myslím, že dosť takú z môjho uhla pohľadu takú trošku ťažko. Nechcem sa expresívne až tak veľmi vyjadriť, ale dosť sa psychiatrizuje tá doba a má to dopad na všetky vrstvy obyvateľstva, tak nie je to také jednoduché. Ale ja pracujem s ľuďmi, ktorí chcú na sebe robiť, chcú sa zmeniť. Hej. Vyberám si, pretože z toho množstva ľudí, keď ťa oslovia, tak musíš vedieť tiež, komu ten čas venovať a či to má zmysel a či nie. Takže mám stále zo pár ľudí v tej terapii, spočítaš ich na prstoch ruky. Hej. Takže toto som sklbil s lektorovaním. Lektorujem teraz americkú angličtinu, no a muziku robíme, hrávame, cvičíme a chodíme po koncertíkoch všelijakých. Čiže bude
chystáš teda aj nové CDčko, hej? Materiál na to, čo si spomínal. Áno, ako to je štádiu? V štádiu je to tako, že Ďuro sa zo mňa smeje, že mám už 30 skladieb pripravených, takže z toho vyberieme. Tak dáme. Ešte vyberať? Hej, mám už aj predstavu, že ktorých 10. No a na tých ostatných 20 budeme ešte pracovať potom neskôr. Takže možno do 80-ky, do 90-ky, keď sa dožijem, mám čo robiť. Chceš byť ešte slávny? Respektíve populárny, ako sa hovorí? Slávny nie, ja som to... áno, boli časy, keď sme boli puberťáci a adolescenti, hej, že sme si mysleli, že akože wow, sláva a takto, dobre. A čím som starší, tým si uvedomujem viac, že robím to z toho, že mám takú potrebu, že či by som bol slávny, či nebol slávny, alebo hore, dole, plus, minus, vždy by som to robil, pretože tak ako potrebuješ dýchať kyslík, tak potrebuješ aj ty robiť muziku, si myslím, že tiež ťa to naplňa do takej miery, že vieš, o čom hovorím. Máš nejaký vzor ešte? Taký, ktorý proste počúvaš a možno, že by si chcel svoju muziku priblížiť do nejakej takej roviny, alebo už to je vyslovene len o tom tvojom pocite, že neriešiš už vzory a nahrávaš si veci tak, ako to cítiš a tak, ako to chceš. Asi to... Alebo ešte inak, keď sme sa bavili o tom, že možno tie rádia to tak nehrajú u nás, tie naše veci. To máme spoločné. Takže či trošku je to aj o tom, že kalkuluješ a snažíš sa to nejako prispôsobovať, keď ti nejaký hudobný dramaturg povie, že prečo ťa nehral, tak teraz, že keď robíš novú vec, tak teraz minule mi toto vytkli, tak teraz sa to budem snažiť urobiť inak. Funguje to takto u teba, alebo nerobíš to s týmto? Nie, nerobím to tak. Áno, idem skôr tak, že priamo čiara roková muzika, jednoduché línie, nesnažím sa o nejakú prekomplikovanú nudu, hej, aby to nebolo také, že teraz poslucháč tam musí hľadať neviem aké komplikované záležitosti. Páči sa mi rock'n'roll, ten starý, dobrý, nadúpaný, rýchly, energický, dobrý rock'n'roll a stále sa mi páčia, Dave Grohl, veľká to osobnosť, bubeník Nirvány a teraz Foo Fighters, veľmi mám rád Green Day napríklad, aj postojovo, aj to, akú muziku robia, akí sú to páni muzikanti, ako sa vypracovali v podstate z 0 na 100%, hej. Ja neviem, je veľa vecí, ktoré si vypočujem a ktoré sa mi páčia. Takže... Na aký koncert by si išiel? Takže, že s chuťou? No, so Zuzkou sme boli na Toutou vo Viedni, to bolo úžasné, to bolo fantastické. Teraz ste boli? Na tom poslednom? Roky dozadu, 2, 3 roky asi dozadu. Môžu byť, že hrali, áno. No, Foo Fighters by som si určite užil. Megadeth som videl raz ešte v tej pôvodnej zostave s Marty Friedmanom, ktorého ja zbožňujem ako gitaristu. No a určite by toho bolo viacej. Queen, keďže Zuzka zbožňuje Queen a ja som od začiatku, ako sme spolu, som veľmi rád, že vždy, keď som nastúpil k nej do auta, tak vypeckovaný Queen. To je tiež ako... Cez ňu som v podstate sa viacej zoznámil s osobou Freddieho Mercuryho a musím povedať, že fakt ma po mnohých stránkach ma ten chlapík ako fascinuje. Aký bol a jak zmýšľal a vlastne ako sa prejavoval. Vtipné bolo to, že na premiére Bohemian Rhapsody sme boli 5 krát. Super. Hej, takže... A keď je niečo dobré, tak človek ide opakovane. Áno. To je fajn. Ja som bol teraz, asi ti nepoviem nič, čo by si nečakal na tíme. A nechcel som ísť na ten koncert, lebo už som mal práve ten pocit, že tých programy poznám, ale neľutujem, že som bol, lebo fakt som si to užil, akože hrali dobre a aj atmosféra Habera to tam s ľuďmi vedel urobiť peknú šovku. Jasne. Takže som si užil tiež. Počul som, že potom bol výborný koncert. Áno, super. Ako fakt, to som bol prekvapený, že takto v takejto energii ešte vo svojom profici veku. To tak robia. Dobre. Chcel som sa ešte opýtať v súvislosti s tým živým hraním, možno s kým by si chcel zahrať? Z tých takých možno
Spomínal si, že už sa ti to aj podarilo, mal si ako, keď si bol mladší, tak tú Blatánku ste radi počúvali, tak spolupráca. Hej, s Ďurinom som si zahral. Dokonca, hej. Malý koncert, kde som to s ním hral v Trebišove, myslím, že hrali na amfiteátri. No a vtedy mal takú záležitosť, že dával ľuďom z publika, že poďte si so mnou zahrať. Áno. Tak som mal 17, tak som si s ním zahral celú pesničku, tam ešte sme spolu aj vystrájali. Dal mi gitaru a on všelijaké mňa očacie tieto zvuky robil a som po ňom opakoval na gitare. Super. Tak to bolo fajn. Takže so svojím idolom už máš vlastne splnené, hej? Áno, hej. Sen. Ale určite by som si užil Davida Grohla na bicích, keby som si mohol zavrnkať gitaru a on by to tam naložil. Ako to vnímaš, taký ten vývoj, kam sa tá hudba taká roková možno uberá? Počúvaš aj nové nejaké kapely a máš prehľad, že čo nové, s čím novým prichádzajú? Mne sa páči, že tie staré kapely vedia urobiť dobrý materiál, aj napriek tomu, že nehrali dlho. Z tých nových kapiel niečo ťa zaujalo? Možno staronové kapely. Mne sa páči americká scéna, kde tí chlapi majú také maskulínne hlasy testosterónové ako Levy, vieš, napríklad, neviem, Creed alebo Cold, Disturbed. To sú kapely, ktoré tam je tá rocková muzika našľapaná na vysokej profesionálnej úrovni, majú geniálnych producentov a tí chlapi majú ozaj hlasy, ako keď lev zareve v púšti. Hej. Tak tie progresívne veci, ako tí chlapčekovia, ktorí spievajú pomaly ako dievčatka, to ako veľmi nemusím, lebo predsa chlap má ostať chlapom a má to v tej muzike ukázať, že áno, je to tam. Takže tieto kapely sa mi páčia. Americká rocková scéna. V podstate ty máš tiež dosť silný hlas, aj ho nejako udržiavaš v kondícii, alebo je to také, že prirodzene je to také, že nemáš problém a nesklame ťa, že vieš sa spoľahnúť na tie hlasivky? Ja od decka už mám taký mocný hlas. Už z pôrodnice, keď som vyšiel, tak takisto ako môj synček Lacko, ten tiež keď zareval, tak hovoril, že cez 3 poschodia ho bolo počuť. A keď sme boli na gymnáziu, tak triedna vedela, že boli dole na obede v podzemí a som na 3. poschodí zareval, tak bolo ma počuť. Hej. Takže raz som mal také krásne fopa v Dánsku, sme išli na jeden koncert a tam ma chlapci presvedčili, že daj si pivo. Chladené pivo, politrovka. Dal som. A čo to s tebou spravilo? Tak prvé 2 pesničky sme na seba tak divne zazerali, že... Ale sú takí speváci, ktorí naozaj to studené pivo používajú ako doping a vedia. Mňa to zložilo úplne. Ja nemôžem. Studené pivo vôbec v podstate. Dobre, možno by sme mohli povedať, spomínali sme, že robíš stále na nových veciach. Toho času nemáme veľa, tak aby sme to nejako uzavreli. Leto máš za sebou, ako užil si na pódiách? Zahrali ste... Bolo to akurát. Minulé leto bolo také, že už mi chlapci povedali, že prosím ťa už dosť. Lebo fakt, mali sme aj pôžičku, splácali sme veľkú aparatúru, sme kúpili, ale chvála Pánu Bohu sa nám podarilo splatiť ju hneď minulý rok. No a teraz sme to dali tak, že bolo primerane tých akcií a tešili sme sa. Nebolo to také napraskané, nehrali sme... za týždeň 2-3 akcie, ale to bolo také, že 1-2 akcie. Teraz na jeseň nejaké klubové hranie chystáte? Alebo budú vás, keď chceš niečo spomenúť, kam ľudí pozvať? Chcem spomenúť určite 14. septembra hráme jednu krásnu benefičnú akciu pre detskú onkológiu v Košiciach. Tak na to sa veľmi tešíme. Pardon. Ty máš ešte k tej Nirvane, keď sa vrátim, ten program Dve tváre sa to volá. Áno. To ste hrali aj na tej lodi. Áno. Skús toto približiť, to je také celkom zaujímavé, si myslím povedať. To bol skôr taký recitál. Aj odtiaľ pramenilo vlastne to, že nás ten šikovný chlap na tú loď zobral, pretože okrem tých pesničiek, ktoré sme tam hrali, tak ja som rozprával celý príbeh kapely o tom, ako Kurt žil, ako kým bol a čo sa dialo a prečo sa to všetko dialo. Takže bolo tam aj hovoreného slova dosť a predstavil som aj jeho texty, muziku, kapelu, jeho ako osobnosť. Takže nie je to len o hraní, ale aj sa dozvedia v podstate o živote Kurta Cobaina a Nirvany. My sme tieto veci rozbehli v Blue Note v Novom Meste nad Váhom. Tam máme stále dobré vzťahy a stále nás tam volali, čo sme boli veľmi radi a takto opakovane sme to tam odprezentovali.
A s týmto projektom sme vlastne obehli Slovensko a zo pár klubov v Čechách. A bolo to dobre. Dobre, vravel si, že populárny už by si nechcel byť, ale vedel by si predstaviť si, že teraz, ja neviem, zalomenie v priestore, motika vystrelí, z jednej tvojej pesničky sa stane obrovský hit a začneš byť všade žiadaný a teraz by si sa len živil ako spevák a ako hudobník. Nechal by si kariéru lekára a mal by si odvahu možno, alebo chuť ešte takto, že na pódiach? Tak áno, ja si myslím, že vek je otázka len číslo. Mentálna, áno, je to len číslo a ja by som to už skôr bral z tej strany, vieš, že asi by som to urobil tak, že keby sa niečo také podarilo, tak všetkých ľudí, ktorí mi dopomohli k tomu, by som v tom nasledujúcom projekte zobral k sebe, aby som ich mohol zviditeľniť a robil by som veľa benefícií, že by som mohol pomôcť ľuďom. Čiže bezdomovcom, chorým ľuďom, deťom a skôr by som mal tú tendenciu ako značnú časť toho, čo by som, dajme tomu, zarobil na tom porozdávať. Hej. Takže asi tak. Takto si na to asi nepozeral, keď si mal 17 rokov. Nie, už tam je vidno ten nadhľad. Dobre, nemali sme veľmi priestor pospomínať možno producentov alebo všetkých ľudí. Ak by si chcel niekomu poďakovať alebo spomenúť niektoré meno, tak dajme. Určite by som chcel poďakovať pánovi Romanovi Michalkovi, lebo vďaka nemu som túto knižtičku mohol vydať oficiálne a vďaka nemu je tu aj CDčko. Bola v predaji oficiálnom, bolo to vydané, slovenský spisovateľ to vydal v Bratislave, hej, takže tento pán Roman Michalko mi veľmi pomohol, veľmi mu pekne za to ďakujem a samozrejme vec Dano Pastucha, s ktorým som robil prvé veci, Ďuro Ivan, s ktorým robím teraz, Jimmy Cimbala, s ktorým som urobil tu Miráž, ja s ktorým dúfam, že ešte budem niekedy spolupracovať, ak ty veľmi dobre vieš, lebo spolu robíte veci pekné, takže držím palce, nech sa to podarí. Ďakujem pekne. A už keď si doniesol tie CDčka a tú knihu, tie knihy, tak ja by som k našim divákom, ak budete chcieť vlastniť tieto knihy a tieto CDčka, tak napíšte nám najlepšie do komentára. Dáme nejakú otázku, alebo čo im dáme za úlohu, aby to nebolo len také, lebo predsa len má to nejakú hodnotu. Tak by sme vám teda poslali to CDčko alebo tú knihu. Napíšte, čo chcete. Čo by vás viac zaujalo. To znamená kniha s CDčkom alebo potom ten album, ktorý je v angličtine. Čo budete chcieť, to vám zašleme. Laco to aj podpíše. Áno. Už kúpiť sa to už nedá, takže sú to také možno vzácne kúsky. Táto Luna je ešte stále v obehu. Ešte áno, Martinus a iné knihkupectvá ešte by ju mali mať stále. OK, dobre. My samozrejme dáme pod podcast nejaké linky z Lacovej tvorby, aby ste videli aj ten Nirvana Revival, aj tvoju vlastnú tvorbu. Ja ti ďakujem, že si prišiel do podcastov na Zemplín.sk. Drž sa, nech sa ti darí hudobne, aj súkromne samozrejme a verím, že sa tu ešte stretneme. Áno, ja ti ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Vždy si bol tým človekom, ktorý mi pomáhal v prvej línii stále a si veľmi cením aj tvoj prístup, že keď niečo vyšlo, tak si nás hneď volal, hneď si vybavil nejakú akciu, nejaký koncert, si nás posúval vždy dopredu, takže aj tebe veľmi krásne ďakujem. Rado sa stalo, keď môžem, tak pomôžem a hlavne keď cítim aj z druhej strany, že je to srdečné, tak ma to o to viac teší. Laco, ešte raz ďakujem pekne. A ja tebe, Lado. Aj vám ďakujeme za to, že nás sledujete, ako som spomínal, na podcasty na Zemplín.sk alebo na našom YouTube kanáli Náš Zemplín a takisto vo zvuku sme aj na Spotify. Teším sa na vás pri ďalšej epizóde podcastov Náš Zemplín. Majte sa pekne.